time for opening speech of Mayor Mr. Mateo. Poprosím pána primátora ku mne na pódium a poprosím ho o slávnostný príhovor. Príjemné popoludnie, vážený pán Hall, ctené dámy a páni. Good afternoon, ladies and gentlemen. Moji predchodcovia na poste primátora mali vo volebnom programe na popredných miestach zlepšenie podmienok na podnikanie firmám a podnikateľom a zabezpečenie nových pracovných príležitostí občanom. Previous mayors of Dolný Kubín had the creation of new jobs for our citizens, an improvement of conditions for companies and entrepreneurs as priorities within their programs. Realita, ktorá na mňa čakala po nástupe do úradu, bola viac ako katastrofálna. Viac ako 10 rokov prázdnych rečí spôsobilo, že firmám, ktoré podnikajú v priemyselnej zóne Mokraď, došla trpezlivosť a avizovali odchod, ak samospráva nedodrží predchádzajúce sľuby a nezabezpečí pozemky na ďalší rozvoj. Hre bolo približne 1200 pracovných miest a hroziaci dopad na takmer každú rodinu v meste. However, the reality I was facing when I took over my office was a catastrophe. More than 10 years of idleness and empty promises caused companies operating in the industrial area of Mokraď to lose their patience and threaten to leave Dolný Kubín if the municipality didn't fulfill its promises and find for them a suitable area for further expansion. Approximately 1,200 jobs were at stake, and almost every family in this town would have been affected. Vyvinuli sme maximálne úsilie pri komplikovanom procese zámeny, kúpy a scelovania pozemkov, ktoré sme následne predali investorom. To, čo naši predchodcovia neurobili za 10 rokov, sme zvládli za 6 mesiacov. V areáli priemyselnej zóny sme navyše dokončili úplne novú prístupovú komunikáciu s chodníkom, inžinierskými sieťami, vodovodom, pripojením plynu a verejným osvetlením. We have put a lot of effort and energy into the complicated process of buying, exchanging and putting together plots of land to be offered and sold to industrial investors. In 6 months, we managed to achieve what our predecessors couldn't sort out in more than 10 years. Moreover, we have built a new road, a pedestrian pathway in the industrial area, as well as missing facilities, running water, gas and lighting. Pri firme Klauke Slovakia sme stáli pred zdanlivo neriešiteľnou situáciou. V priemyselnej zóne už neboli voľné pozemky. Napriek odporu niektorých poslancov mestského zastupiteľstva sme uvoľnili časť areálu našich technických služieb, ktoré s firmou Klauke priamo susedia. Dnes slávnostne otvárame novú výrobnú halu, ktorá na tomto pozemku vyrástla. In the case of Klauke Slovakia, we were facing a problem that appeared not to have a solution. There was no more land available in the industrial park. Despite objections and opposition from certain deputies of the municipal council, we have cleared part of the area of the municipal company neighboring with Klauke. Today, we are here to inaugurate the new production plant that was built on this land. Som hrdý na tých mojich spolupracovníkov, ktorí urobili kusisko práce, aby sa tento projekt zrealizoval. Ďakujem aj tým poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí pochopili vážnosť situácie
a podporili práve toto riešenie. I am proud of my team and colleagues who have worked very hard to make this project happen. I would like to thank those deputies of the local council who, understanding how serious the situation was, voted for this solution. Chcem sa poďakovať vedeniu spoločnosti Klauke za vytrvalosť a dôveru, ktorú sme počas tvrdých a často komplikovaných rokovaní z ich strany cítili. To, že sme nakoniec našli spoločnú cestu, je významné pre obe strany. Je to dobrá správa pre obchodných partnerov Klauke, pretože firma môže uskutočniť svoje rozvojové programy aj pre naše mesto, pretože z tohto rozvoja budú profitovať aj naši občania. I would like to thank the management of Klauke Slovakia for their perseverance and the trust that we received from them during these hard and complicated negotiations. Finding a compromise acceptable for both sides was very important to all of us. Today's event is good news for the business partners of Klauke, as the company can now fulfill its expansion plans, and for our town, as our people will also benefit from this expansion as well. Želám spoločnosti Klauke čo najviac objednávok, spokojných zákazníkov a dlhú, veľmi dlhú perspektívu na trhu. Verím, že ekonomický rast firmy Klauke bude dobrou správou pre mesto Dolný Kubín a pre celý región Oravy. Držím vám palce, dámy a páni. I would like to wish Klauke Slovakia a lot of business, a lot of satisfied customers, and a continued presence in the market. I believe economic growth of Klauke will be good news for Dolný Kubín and for the whole Orava region. Ďakujeme pánu primátorovi. Again, big applause for mayor of Dolný Kubín, please. Veľký potlesk ešte raz pre pána Matiova.